Ďakujem pekne, no musím povedať, že som netradičný ekonóm, mimo mainstreamu, to je prvá vec. A druhá vec, v podstate sa dívam na ekonómiu ako na komplex vzťahov a súvislosti, nie na opakovanie hrubého domáceho produktu, produktivity práce, zisku a podobne. Ostatne niektorí českí kolegovia definujú hrubý domáci produkt ako ďalší podvod. Čož je zrejme čistá náhoda v logike výkladu ekonomie. Sme ale na prahu zásadného tektonického zlomu. Som rád, že kolegovia tu hovorili o niektorých ďalších skutočnostiach vývoja pred nami. A musím povedať, že sa blížime k tomu, čo niektorí nazývajú bod zlomu. Tá štvrtá industriálna revolúcia, v ktorej tu zazneli jemné náznaky, ona zmení život každého z nás. Ona radikálnym spôsobom zmení výrobu, spotrebu, služby, bývanie, dopravu, kultúru, ale v mnohých veciach, čo sa nám nebude páčiť, radikálnym spôsobom zvýši kontrolu spoločnosti nad každým z nás a myslím si, že mnohé veci nám veľmi nebudú príjemné. Na druhej strane, ale toto není technologická revolúcia, aj keď môžete byť v ošiali nad robotikou, nanotechnológiami, kryogenikou, genetickým inžinierstvom, nad všetkým možným. Nástroje, barličky. Ale hlavný problém spočíva v niečom inom. Nazval by som to rovnováha energie v spoločnosti a rovnováha energie medzi spoločnosťou a prírodným prostredím. Tam sa dostávame do trošku zložitejšej pozície. Samozrejme, na to vám povedia známy výraz, my poručíme dešti vietru. No to sa hovorilo za bývalého režimu. Samozrejme, neporučili sme ani dažďom, ani slnku, ani erupciám na slnku, ani extrénnemu dezertifikovaniu veľkej časti Severnej Afriky a podobne. No a druhá vec, ktorá je priamo s tým spojená, chceme sa zmeniť? Akým spôsobom sa chceme zmeniť? A koľko času máme na zmenu? Takže keď sa človek začne zaoberať tým vývojom ako takým a nielen ekonomickým, stojíte na prahu otázky, čo je, ja tomu hovorím, primárna smernica univerza. Dynamická rovnováha. Neustále obnovovanie rovnováhy súvislosti, vzťahov. Biela hmota, biela energia, čierna energia. Neustále sú tu procesy, ktoré menia rovnováhu a sú tu procesy, ktoré obnovujú rovnováhu. A z tohto hľadiska, keď sa pozrieme aj na makro alebo na mikrokozmos, všade máte tieto pokusy o obnovu rovnováhy a zmenu rovnováhy. No a v ekonomii a v spoločnosti je to úplne nádherné. Máte finančný sektor, máte produktivitu, máte mzdy, máte bohatých a chudobných a stále sa tvárite, že tá rovnováha je v tých ekonomických komplexoch. Na to vám teoretici povedia, áno, smerovanie k rovnováhe v ekonomii je fundamentálna primárna smernica. Otázka znie, prečo ale to tak nefunguje? Je to preto, že sme porušili primárnu smernicu? Je to preto, že sme sa nejakým spôsobom rozhodli rýchle navýšiť pozitívny, negatívny aspekt spoločnosti a podobne? No a teraz si predstavte, že začnete analyzovať, ako ekonomovia, kríza 2008, čo sa stalo? Čo bolo príčinou krízy? To, že niekto nafúkol hypotekárnu bublinu, niekto si nakúpil hypotéky, aj keď nemal na ich splácanie, iný si to chcel vykázať ako aktívum a podobne. No a naraz zistíte podivný jav. Bola to všeobecná zhoda na porušenie rovnováhy. Rovnováhu chceli porušiť bankári, stavári, vlády, všetci. Každému vyhovovalo porušenie rovnováhy, aj keď všetci vedeli, že došlo k porušeniu rovnováhy. Výsledkom bola obrovská hospodárska kríza, ktorá bola parametrami zrovnateľná s krízou 30. rokov. Potom sme ale prijali opatrenia, všetci sa tvárili, že rovnováhu sme obnovili, dali sme tam miliardy a bilióny dolárov do bankového sektora, do podnikového sektora, všetko sme riešili a zostali sme stáť v úžase nad fenoménom, ktorý je nevysvetliteľný. Klasickými teóriami. Naliali ste bilióny eur a dolárov do ekonomík, úrokové sadzby sú na nule, všetci dúfajú, že sa oživí a nič sa neoživuje. Ale samozrejme viete, že môžete štatisticky oživiť.
Ja tomu hovorím kreatívne účtovníctvo. Presne tak, ako viete, že už sa nekradne, ale kreatívne sa presúva v časopriestore. To je taký krásny spôsob prístupu. A fundamentálna otázka pre ekonómov by mala znieť, prečo nikto nechce tie peniaze zhadzované z vrtuľníka? Prečo nikto nechce ďalšie úvery, aj keď sú nulové úrokové sadzby? Prečo sú všetci strnulí v očakávaní? Pretože badáte v skutočnosti, že niekto chce riešiť nie dôsledky porušenia rovnováhy, ale príčiny porušenia rovnováhy. A pozrieme sa na niektoré príčiny, ktoré viedli k tomu stavu, v ktorom je to dnes. Táto spoločnosť je stovky rokov založená na masovej spotrebe. Masovú spotrebu garantuje stredná trieda. Stredná trieda má relatívne slušný príjem. No, vysoko vyskakovať nebudete, ale 20 cm vyskočiť. Tá stredná trieda tvorí 70-80% populácie. Potom je to skupina suprabohatých a skupina, ktorá si bezdomovectvo zvolila za životnú filozofiu. Tými sa nezaoberá. 10%. Naozaj pri takomto rozložení spoločnosti a pri rozložení bohatstva, ktoré predsa len znamenalo, že tí najbohatší 10%, vlastne 50% bohatstva, tá spoločnosť fungovala. Fungovala po veľkej hospodárskej kríze, fungovala v 50. rokoch, 60. rokoch, 70. rokoch. A potom ale to prestalo fungovať. Jak je to možné? Prvá otázka, ktorú si majú ekonómovia položiť, je fenomén, ktorý nazvete tak jednoducho príjmová stratifikácia súčasnej populácie. Znamená to, že ak 1% ovláda 35% bohatstva, 3% 70% bohatstva a 5% populácie ovláda 90% bohatstva, tak tá stredná trieda už asi není tak bohatá, ako bola predtým. To ale znamená, že masová spotreba už nie je možná, pretože tí ostatní majú len úvery a dlhy. V takomto prípade potom ste v situácii, kedy by ste sa mali začať zamýšľať nad tým, že je to skvelé. A v súčasnosti máte na planéte 16 miliónov miliardárov. Dúfam, že každý z vás počíta, že v krátkej dobe tam bude aj on a potom zaplatí sponzorsky celú konferenciu. Len problém je v inom. Tých 16 miliónov miliardárov ovláda 92% finančného a bohatstva celého na planete. Aj keby sa roztrhali, nikdy ich fyzická spotreba nebude taká, aby vykryli strednú triedu. Znamená to teda, že porušenie prvého princípu rovnováhy, bohatstvo spoločnosti v priateľných hraniciach a globálna spotreba, na ktorú je postavená produkčná schéma, už nefunguje. Druhý problém. Jaké bohatstvo? Vy ste spokojní, lebo na vašich účtoch v banke priskakujú milión. Akcie, ktoré vlastníte, sú zhodnotené a máte ďalšie milióny. Ale sú to reálne milióny alebo virtuálne milióny? To znamená, dosiahli sme stav, v ktorom virtualizácia bohatstva aj spoločnosti ďaleko presiahla akékoľvek reálne veci a ekonómovia to vyjadrujú takto. Posledných 20 rokov sa objem svetového obchodu a produkcie zväčšil zhruba o 32%, ale objem operácií vo finančnom sektore stúpil o vyše 250%. Logicky človek si položí otázku, ak je to ondulovanie horúceho vzduchu, akú to má cenu? No ale všetci sú spokojní, pretože na základe toho vypočítate HDP, vypočítate rast priemernej mzdy a podobne. Že ste porušili rovnováhu vývoja, nikoho nezaujíma. No ale príde Európska centrálna banka, letí vrtuľník, zhadzuje tam pekne krásne eurá, spor bude len v tom, že či chytíte fialové alebo zelené. Ale nič sa nedieje. Nikto nechce ani tie eurá. Prečo? Z jakého titulu? Boja sa tých peňazí? Sú infikované slzinovou sneťou alebo čím? Pretože všetci chápu, že ak už dnes máte príliš veľa dlhov, ani ak sú peniaze zadarmo, ďalšie úvery si už nevezmete. Ale je to jednoduché, lebo máme tu predsa Indiu, Čínu, máme tu Južnú Ameriku, máme tu arabské krajiny. Myslím teda Kuvajt, nemyslím tým Sýriu. No a tam bude veľký odbyt.
Lenže aj tá Čína má vlastné produkčné kapacity, potrebuje niekde umiestniť vyrábaný tovar a začne pomaličky zamykať vlastný trh. No a vy stále hovoríte, že budete vyvážať, pretože export je jediná mantra, ktorú používajú okrem energetiky, ale nemáte pomaly kam. Čiže prosím vás, dostali sme sa do situácie, v ktorej rovnováha je porušená v týchto systémoch. Vyrobím kdekoľvek. Vyrobím čokoľvek. Dodám komukoľvek. A problém je, či nájdem klienta, ktorý zaplatí. To ale znamená, že ak nikto nezaplatí, ja nevraciam dlhy, nemám ako zaplatiť svojich vlastných pracovníkov, začína reťazec dlhov. Nechcem vás unavovať číslami, na tom není táto konferencia, ale v období úspešného riešenia krízy od roku 2008 po rok 2015 sa objem dlhov na planéte zväčšil o 57 biliónov dolárov. Aby ste si uvedomili veľkosť cifry, ročný produkt je asi na úrovni 40 biliónov. Dnes máme zadlženosť celej planéty v rozsahu zhruba 217 biliónov dolárov. Každý rozumný človek, čítanie ekonóma, pokiaľ je rozumný, vie, že to nikdy nesplatí. Zostáva jediná otázka, ako znížiť objem entropie v spoločnosti. Globálnym konfliktom, globálnou pandémiou alebo technologickou zmenou. A či ste náhodou rad samostatných procesov, robotika, nanotechnológie, kryonika, genetické inžinierstvo, ktoré sa vyvíjali posledných 20-30 rokov samostatne, naraz posledné 3 roky vytvorili toto. Vznikol obrovský konglomerát, ktorý začína meniť všetko na planéte. Mení vzťahy s dodávateľom, mení úlohu energetiky, mení obraz dopravy, mení obraz obchodu, mení vaše služby, ktoré chcete, mení vaše výrobky, ktoré chcete. Už to není to, že u vás vznikne požiadavka, že ten váš smartfón má displej 6 palcov. Ale to už vám dodá niekto, ktorý vás presvedčí, že práve ten smartfón 5, 6Edge je to, čo musíte mať. Obsah toho, čo je v tom smartfóne, tá informácia, je predsa buď je zmysluplná, alebo je nezmysluplná, ale nie je dôležitá veľkosť vášho displeja. Ale nad zmysluplnosťou informácie sa nikto nezamýšľa. Vrátim sa späť k energii. Ak základom je dynamická rovnováha, máme 3 oblasti, ktoré sú nástrojmi rovnováhy. Energie, informácie, čas. Energie, materiálna alebo energetické toky. Informácie, nebudem rozpisovať Sheldrakeovú teóriu morfogenetických polí, podľa ktorej každý skutok, každý predmet necháva svoj informačný odtlačok. Vy tu už dávno nebudete, ale energetický informačný odtlačok po vás zostane. Za vodnej konštelácie sa môžete na neho napojiť a môžete čítať minulosť, súčasnosť a budúcnosť naraz, čo dnes nazývajú fyzici paradoxom času. Už to nie je kontinuálny proces z minulosti a súčasnosti do budúcnosti. Všetky časové dimenzie bežia naraz. Ale jedna otázka pre nás. Ak sú to nástroje obnovenia rovnováhy, používame ich a ideme pátrať po príčinách zmeny rovnováhy a na ne použijeme nástroje, alebo zostávame v starej rovnováhe a tvárime sa, že starými nástrojmi obnovíme inú rovnováhu, ktorá je porušená. Pre nás kľúčová informácia je, a zrejme nadviažeme aj na profesora Uvarova, jaký máme čas ku zmene. Máme dosť času ku zmene? Alebo sme za horizontom udalostí a v podstate sa stávame už len objektom vývoja, ktorý je sám dynamický a nezmeniteľný. Hovorili sme tu o tuneloch v Bosne. Predstavte si takýto obraz. Mesto pre 200 000 obyvateľov. V hĺbke 150 metrov. Zabezpečujúce autonómny život pre tých 150 000 obyvateľov.
Na 10 rokov. Vlastný zdroj energie, vlastná voda, vlastné potraviny. Náhoda? Ale nájdete takéto podzemné mestá na východe, na západe. Keď sa podrobne zameriate na vývoj hlavných európskych centier, zistujete, že oni idú stále do hĺbky. Paríž, Milán, Rím, Berlín. Je to preto, že na povrchu je ten meter štvorcový príliš drahý? No asi nie. Ako keby niekto tušil, že dojde k tak výrazným zmenám prírodného prostredia, že sa na povrchu nebude dať existovať. Druhý aspekt. Máte parížský summit, všetci sú nadšení, lebo vlády sa dohodli, že obmedzia emisie. Prvé poznanie. Pred 640 miliónmi rokov bola planéta biela. Celá bola pokrytá ľadom. Prišiel Kambrium, Ordovik, mali ste tropické teploty na planéte. Prišla ďalšia fáza a začínalo pravidelné striedanie glaciálov a interglaciálov. Bola to náhoda? Bol to prirodzený proces hľadania novej rovnováhy? Súviselo to s vývojmi energie okolo galaxie? Súviselo to s tým, že dnes, v tomto okamihu, letíme rýchlosťou 200 km za sekundu po obežnej dráhe okolo centra galaxie, pričom jeden obeh je 340 miliónov rokov. Znamená to teda to kolísanie, to dýchanie planéty, prispôsobovanie sa týmto zmenám, po ktorých sa pohybujeme. No a potom príde Homo sapiens, vrchol vývojového rebríčka. Teda on sa nazýva Homo sapiens, čiže človek múdry, len skôr by sme nazvali Homo debilicus, ale to už by bolo také kritické hodnotenie. A teraz ten človek podľa oficiálnej histórie je na planete zhruba 7000 rokov histórie. Pravda, máte otázky pyramídy a ich vek. Máte druhý Stonehenge, ktorý je vo východnom Turecku, z vek 10 600 rokov. Máte pyramídy objavené v najväčšom sladkovodnom jazere v Číne, vek zhruba 20 000 rokov. Nechcem hovoriť o veciach, o ktorých hovoril profesor Uvarov, ale zrejme časová osa vývoja je iná, ako sa oficiálne vykladá v historických materiáloch a podobne. No a teraz si predstavte, že toto všetko viete. Viete, že ste založili na planéte obrovský komplex vnútorných problémov. Civilizačných, geopolitických, surovinových, vodných. A ste v situácii, v ktorej vám populácia vraj neobmedzene rastie. A mení sa prírodné prostredie. Príde Paríž, podpíšete dohodu o obmedzení emisí, ale tí istí, ktorí ju tam podpisovali, vedia aj tieto fakty k úvahe. Roztápanie permafrostu uvoľňuje obrovské množstva metánu, ktorý nezastavíte. Morská voda mení svoju salinitu na základe roztápania ľadovcov a tým pádom dochádza aj ku celkovej zmene charakteru života v oceánu. Zmena morských prúdov pri poslednom ukončení glaciálu prebehla v intervale zhruba 200 rokov. Dochádza zmenou salinity k tomu, že sa golský prúd zadrháva. A bez golského prúdu celé Anglicko a Severná Európa bude tak akorát Arktídou. Zároveň ale viete, že dochádza k obrovskému nárastu dezertifikácie. Ľudovo povedané, púšte sa rozrastajú. A to, čo robila Saudská Arábia, viete asi, ako to skončilo. No pokiaľ mali prachy z predaja ropy, tak to financovali. Ako náhle sa to trošku stenčilo, už je problém. A znamená to, že pravdepodobne proces globálneho oteplovania je procesom prírodným. Môžeme diskutovať o tom, že či pri tom prírodnom procese človek urobil ten malinký vplyv toho jazyčku na váhe. Urýchlil ten proces. Alebo či jeho vplyv je úplne nepodstatný. Pretože bohužiaľ naozaj tieto procesy v oblasti roztápania ľadu, uvoľňovania metánu a podobne sú úplne iné z hľadiska dimenzie a vplyvu na planétu. A prečo to všetci hovoria, že to je fantastické? Pretože, prosím vás, obchod s emisnými povolenkami ročne predstavuje obrat 340 až 400 miliárd dolárov. A vy len to, čo ja ušetrím, predám čínskej firme, ja na tom zarobím,
Čínska firma stejne to pustí do vzdušia, pre planetu je to lauter jedno, či ja, alebo ten Číňan, ale všetci sú spokojní, lebo sme sa postavili k globálnemu oteplovaniu. Viete, že napríklad jeden z najväčších faktorov sú veľkochovy dobytka? Viete, že zvýšenie podielu mäsa v čínskej strave znamená, že stále väčšiu a väčšiu časť pôdy používate na pestovanie krmovín? Ale mäso je výrazom bohatstva. Takže sa nedivte tomu Číňanovi, že chce mať radšej BMW, aj keď vyrobené v Číne, lebo je symbolom európskej kvality. A chceme mať mäso na stole, pretože to je voči susedom ukážka jeho bohatstva. No a teraz ste u ďalšieho paradoxu. Planéta sa bojí rastu populácie. Je pravda, že nám hrozí demografická expanzia? Alebo je iná pravda? Vo väčšine krajín včítane India a Číny už na jednu ženu pripadajú iba 2 deti. Jednoduchá reprodukcia. Výnimku tvorí arabský svet. Po druhé, nárast populácie je daný dlhším dožitím. Dnes podiel storočných je asi 1,4%. Do roku 2030 podiel storočných bude asi 8%. 2050 podiel storočných bude 18%. Samozrejme, nechcete dožiť na vozíčku, chcete si pamätať, čo bolo včera, čiže nie Alzheimer a Parkinson, a chceli by ste dožiť v kvalite života. Takže si položíte otázku, či to zdravotníctvo, ktoré je tu u nás, prispieva k obnoveniu rovnováhy. No ale pre zdravotníctvo vy ste klient. Zaplatíte si odvody, poisťovňa za vás zaplatí výkony, lekár je motivovaný, aby vám dal najdrahšie lieky a vy sa nedozviete, že vďaka nanotechnológiám môžete vytvoriť podľa skenu vašej DNA individualizovaný liek presne podľa vášho skenu a vy potrebujete iba 20% liekov, čo beriete dnes a tých 20% má 100% účinnosť. Je to teda posun k rovnováhe? Alebo nie? Predstavte si, že keď dáte 10 eur do screeningového programu, ušetríte 1000 eur klinických výdavkov neskôr. Takže otázka dneska znie, naozaj musí byť tak obrovský objem, u nás 4 miliardy 300 miliónov na zdravotníctvo, aj keď viete, že sa miliarda zoberie? A ako to zdravotníctvo prispieje k rovnováhe v spoločnosti? Je cieľom kvalita života? Počas toho, keď nie ste chorí? Aj kvalita života, keď ste chorí? Nemá byť toto primárnou smernicou? Nemá byť primárnou smernicou to, že to zdravotníctvo vďaka technológiám zabezpečí, že nemáte Alzheimera, nemáte Parkinsona ani vo vysokom veku. Ste zdraví. Kto z vás si pamätá, že do roku 1927 lekárske fakulty neboli? Boli fakulty zdravia. Pretože choroba je porucha, výnimka zo zdravého stavu. A podľa genetických predpokladov ste programovaní na 120 až 140 rokov zdravého života. Prečo potom na Slovensku ženy žijú... to není rovnosti, ženy žijú dlhšie o 7 rokov ako muži. Takže muži by mali založiť organizáciu na rovnoprávnosti so ženami. No a máte pred sebou ďalšiu zaujímavú otázku. Prečo tieto veci neriešime v rámci obnovy rovnováhy v spoločnosti? Keď zoberiete človeka, predstavte si ho ako zloženie dvoch energií. Bielo-modrej, rozum, inteligencia. Bielo-oranžovej, emócie, city, ale aj solidarita, láska, ale aj nenávisť, zloba. Keď sme sa bavili o pyramidách, nemá byť úlohou pyramid to, aby renovovali pozitívny vzťah medzi jednou a druhou zložkou?
Nemá byť úlohou pyramid to, aby pôsobili na okolie, v ktorom existujú. Nemá rozmiestnenie pyramid kopírovať dračie cesty. Neznamená nájdenie rovnováhy medzi vami a prostredím. To, čo Číňania nazývajú feng shui. A otázka pre vás. Pozrite sa na nejaký obrázok krajiny alebo na človeka a poviete, je to krása. Prečo je to krása? Tam je jedna krásna definícia jedného svetoznámeho majstra, ktorý povedal, krása je to, kde nič netreba ubrať a nič netreba pridať. Dokonale. Harmónia. No a predstavte si takúto harmonizovanú spoločnosť, predstavte si spoločnosť, ktorá je priateľská k vám. Vy ste priateľskí spoločnosti. Prečo by ste neplatili dane, keď za ne dostanete kvalitné služby? Dopravu, starostlivosť, vzdelávanie, zdravotníctvo a tak ďalej. Viete, že v tej spoločnosti nikto neukradne časť toho, čo ste odovzdali na daniach? A spoločnosť, v ktorej naozaj váš život je zmysluplný. Ale vy máte pred sebou iný obraz spoločnosti, kde všetci vstávame ráno, o 8 nastúpime do roboty, skončíme o 16:30, ideme domov. Spoločnosť je založenú na logike, kde v Bratislave 140 000 ľudí sa ráno zobudí a presúva sa z východu na západ, potom sa presúva zo západu na východ, všetci sú spokojní, mesto vykáže obrovské efekty v MHD, vy ste s nervami v kýbli, lebo ste v tých zápchách, ktoré sú v tom meste. Všetci sú šťastní ekonomicky, akorát ten život je na ričpalovu. Je to rovnováha? A teraz si predstavte iný obraz. Mesto posiate miliónmi senzorov. Viem, kde je hustota dopravy, dávam informáciu, kde sú voľné parkovacie miesta, varujem vás pred zápchou, optimalizujem rýchlosť pohybu vás po meste, zladím vaše bývanie s vašou prácou. A volá sa to Smart Cities. Vďaka IT technológiám. Predstavte si energetickú sieť, ktorá optimálne funguje. Váš elektromer doma není elektromerom, ktorý môžete oklamať a mať energiu na čierno. Ale je to zariadenie, ktoré optimalizuje váš odber. Platíte naozaj len za to, čo ste odobrali. A ak to náhodou neviete, tak energetické spoločnosti ročne strácajú zhruba 6 až 8% svojho zisku na čiernych odberoch. Takže aj pre nich sa to vyplatí ako inteligentný vzťah energetickej siete. Samozrejme, vďaka tomu môžete rozvinúť aj alternatívne zdroje, veternú energiu a tak ďalej. Predstavte si ale výrobu. Samozrejme, na to je nemecký vtip najnovší. Viete, ako bude vyzerať tovar v budúcnosti? Budú tam samé roboty, jeden človek a jeden pes. Ten človek je tam preto, aby nakrmil toho psa a ten pes je tam na to, aby kontroloval, aby ten človek na nič nesiahol. A produktivita bude 100%. Predstavte si zároveň svet, v ktorom vďaka 3D tlači akákoľvek malá firma vyrobí špičkový výrobok v individuálnom profile s priateľnou cenou pre konkrétneho zákazníka, s priateľnými nákladmi, v priateľnom čase. A jediná otázka, ktorá u tohto systému znie, kto sprostredkuje informácie medzi zákazníkom a producentom. Ak dnes firmy ako Volkswagen, Kia, Peugeot majú moc v rukách tým, že finalizujú výrobu a držia u huby všetkých subkontraktorov, až tak, že sú zaviazaní každý rok znižovať náklady o 5%. Podieľať sa na normách kvality. Byť dodávateľmi špičkovej úrovne. Ísť systémom just in time, teda technologické zásoby na 8 hodín. Tak v skutočnosti vy máte pred sebou obraz, v ktorom toto už nebude. A dnes jedným z najväčších faktorov porušenia budúcej rovnováhy, kolegovia,
je absolútna úspora práce vo všetkých štruktúrach spoločnosti. Povedané odborne. Znamená to ale jediné. Percento zbytočných ľudí, ktorých nikto nepotrebuje, bude tvoriť 60, 70, 80% populácie. Ale teraz si predstavte spoločnosť, ktorá doteraz vraj fungovala v rovnováhe, pretože to bola produkcia a spotreba. Náklady, zdroje, zisk, cena. Ale ak 80% ľudí nebude pracovať, z čoho budú nakupovať? Akým spôsobom budú platiť penzie? Zdravotné poistenie. Veď nemajú byť za čo odmeňovaní. Sú doma, nikto ich nepotrebuje. No tak prišli Holanďania a Francúzi s nápadom, tak podľa možností štátneho rozpočtu, ako viete, to je tá drobná veta na spodku štátneho rozpočtu. Ona nikdy není prebytok. A tak každému dáme 300-400 eur, či robí alebo nerobí. A nech z toho vyžije. To bude tá spotreba. Ale človek sa uspokojí s tým, že dostanete 400 eur. Vaša kreativita, vaša tvorivosť, vaše nadšenie irelevantné. Nepotrebuje. Môže to dospieť až tak ďaleko, že hlavná oblasť výroby robotov v Japonsku sú roboty na opatrovanie starých ľudí. Za najväčší úspech robotiky dneska je robot, ktorý vás jemne zdvihne z lôžka, presunie vás na vozítko, odvezie k doktorovi a tam vás jemne zdvihne a položí na operačný stôl. Super. A potom máte robotov, ktorí sú jediní, ktorí s vami komunikujú. V Európe máme niečo podobné. Sociálna poisťovňa by ročne ušetrila asi 180 miliónov, keby všetkým dôchodcom posielala peniaze na účet. Ale podľa prieskumov 36% dôchodcov jediní, s kým hovoria, sú poštári. Tým by sme ich teda doviedli do stavu úplne euforického. No a toto všetko znamená zväčšenie zásadného porušovania rovnováhy. Spoločnosť, služby, technika, financie, obyvateľ, kvalita života. Ale všetci viete, že sme na prahu robotickej revolúcie. Všetci viete, že nás čaká ružová budúcnosť. A ráno sa zobudím a inteligentný smartphone mi oznámi, tam nechoďte, tam je zápcha. Tu si dajte Gutalax, lebo zápchu máte vy. A do roboty prídete za 10 minút. A ak to trvá dlhšie, tak to nestihnete. A to je zase ďalší zaujímavý obraz budúcnosti, o ktorom všetci technici tvrdia, že bude ružová. Filozofi sa obávajú straty zmysluplnosti ľudského života. A ekonómovia kritickí, pragmatici, lebo viete, že rozdiel medzi optimistom a pesimistom je v tom, že pesimista je dobre informovaný optimista. Tak oni hovoria, viete, ono to bude možno, že tak, a keď nie tak, tak inak. A keby to nebolo ani inak, tak to bude úplne ináč. No a dneska sme v situácii, v ktorej, aby som to povedal zjednodušene, spoločnosť pochopila, že ďalej to takto nejde. Zároveň pochopila, že staré pravdy neplatia. Mechanizmus sa posunú. Obnovenie rovnováhy nie je možné klasickými nástrojmi. Rovnováha medzi ľudskou spoločnosťou a prírodným prostredím sa zásadne asymetricky posunú. Už sme v stave, v ktorom naozaj nestačia čiastkové a dielčie opatrenia. Ani na tú finančnú krízu, ani na nič ostatné. A z toho vyplýva ďalšie poznanie. Môžeme očakávať, že príroda dobrovoľne obnoví rovnováhu. No a máte tu pár čísel k úvahe. Od 60. rokov, kde vznikla diskusia rímskeho klubu o populačnej bombe, sme sa postupne posunuli k vývoju, kde sme limitovali počet ľudí na planéte vzhľadom na čerpanie prírodných zdrojov.
Vychádzalo to tak na 1,6 miliarda, 1,8 miliarda. Medzi tým minulý rok publikoval expertný tým z Oxfordu štúdiu, pod ktorej sa zaoberali aj absorpcie schopnosťou planéty absorbovať odpad ľudskej civilizácie. Lebo najväčší problém tej migrantskej krízy sú skopy exkrementov na vyloďovacích územiach. Oni nezmyslí. No a vtedy tú správu aj publikovali, naše investigatívne médiá si ju nevšimli a oni ju publikovali za Európsku úniu. Viete, že tam je dneska 518 miliónov obyvateľov bez migrantov. Vyšlo im, že maximálne priateľný počet je 256 miliónov. Robili to za každú krajinu. Za Slovensko im vyšlo 2,5 milióna ako maximálny trvale udržateľný počet ľudí, ktorí by mohli prežiť na tomto teritóriu. Ale to nepočítate s dezertifikáciou Severnej Afriky, s dezertifikáciou Blízkeho východu, radikálnymi zmenami v oblasti predhoria Himalají a dlhodobým suchom na americkom stredozápade a západnej časti Kanady. Čo radikálnym spôsobom zníži potravinové zdroje, už nebude platiť, keď nemáme doma potraviny, ich dovezieme, lebo to bude obrovský druh tovaru. A predstavte si, že podľa prognóz, ktoré robila aj OSN, vyschnutie Severnej Afriky povedie minimálne do roku 2020 k presunu 36 až 48 miliónov migrantov, ktorí tam nebudú schopní prežiť. A takto máme ďalšiu rovinu problému, ktorá sa ukazuje pred ľudskou spoločnosťou. A teraz si predstavte poslednú rovinu. Umelá inteligencia je vynikajúca. Pravda, nerozumieme mimozmyslovému vnímaniu, nerozumieme mechanizmom samovyliečenia, nerozumieme takým mechanizmom, ako je prekognícia, telepatia a podobne. Ale máme umelú inteligenciu, lebo v hre Go už vyhral počítač nad najlepším hráčom. Pravda, objavia sa úvahy, čo keby sa tí roboti proti nám vzbúrili. Hneď si spomeniete na Terminátora, Robocopa a ja neviem, kdejaké hovadiny. Ale teraz si predstavte iný obraz. Prečo by sa tá umelá inteligencia mala vzbúriť a kvôli čomu sa vzbúri? My sme umelej inteligencii nadelili logiku myslenia a logiku jednania. Je to Mr. Spock zo Star Treku. Ale ľudská civilizácia je plná alogičností, nezmyslov, protikladov, zvrátenosti. A tá umelá inteligencia nechce ovládnuť toho človeka. Ona v duchu najlepších tradícií mu chce pomôcť. Chce urobiť tú spoločnosť dobrou. No tak zasiahne do charakteru tej spoločnosti. Samozrejme, väčšine ľudí sa to bude zdať ako vzbúra robotov a spomenú si na Čapkov rúr a válku z mloky a hneď sa niekde dostanú intelektuálne do určitej roviny. Ale prosím vás, my si stále nechceme uvedomiť 3 základné postuláty. Robotika, nanotechnológie, genetické inžinierstvo je nástroj, nie cieľ. Nástroj k tomu, aby sme zmenili samých seba a obraz spoločnosti, v ktorej žijeme. Ekonomia není cieľ. Cieľ nie je rast HDP po udržateľnú hladinu. Ekonomia je nástroj, aby zabezpečila optimálne, humánne fungovanie spoločnosti. Spoločnosti, ktorá je priateľská ku svojim členom a spoločnosti, ktorá zároveň ako reciprocitu poskytne svojim členom dostatočný objem kvalitných služieb. Vám možno prípada ako science fiction, že vo Švédsku si dobrovoľne odhlasovali zvýšenie daní. Pretože za tie zvýšené dane dostanú kvalitné služby od toho štátu. Ale my radšej zvolíme známu tézu, len blbec by zaplatil 10 centov tomuto štátu. A tak sa potom divíme daňovej kobre a divíme sa podvodom z DPH.
A teraz, keď ste toto všetko počuli a vidíte ten problém obnovenia rovnováhy a obnovenia tých rozumných energetických tokov, tak si položíte otázku, kto to zaplatí tú zmenu. Preto náš rozpočet je deficitný a Nemci sú tiež deficitní a všetci majú dlhy. A ja vám uvediem pár čísel do úvahy. Korupcia stojí Európsku úniu ročne 350 až 400 miliárd eur. Pripomínam vám, že európsky rozpočet je 141 miliárd. Operácie na hrane zákona ušetria európskym firmám 660 až 700 miliárd. Transfer pricing, špeciálny ekonomický termín, ušetrenia daní, kreatívneho optimalizovania daní, čo je vysoko aktuálne k termínu, v ktorom sme. Ušetrí 800 miliárd. A príde posledná poleva na dorte. Straty z vnútropodnikovej kriminality každý rok pre európske podniky, európskej 26, Rumunsko a Bulharsko tam nie, predstavujú 1,5 bilióna eur ročne. Nikomu to nechýba. V čase riešenia krízy, starnutia populácie a podobne máte zbrojné výdavky väčšie ako v čase studenej vojny. Všetci vieme, že čo znamená chemizácia prostredia. Každý rok je v EU zavádzaných 3600 nových substancií, o ktorých tvrdíme, že sú bez rizika. A vy sa divíte, že potom prídete na onkológiu na Hejdukovej a keby Hejduková bola 3-krát tak veľká, ako je dnes, aj tak by nestačila. A potom prídete na ožarovanie dole a čakáte tam 3, 4, 5, 6 hodín. Hoci tam máte aj pacientov, ktorí majú kombináciu chemoterapie a ožarovania, mali by byť ožiarení do pol hodiny po skončení chemoterapie. Ale všetci vedia, že tí ľudia tam robia maximum možného a stroje, ktoré majú bežať 8 hodín denne, bežia 14 hodín. A ľudí chorých na onkologické problémy je toľko, až to vyzerá na pandémiu. Ale stále hovoríme o rovnováhe v spoločnosti. O rovnováhe vzťahu prírody a človeka. No a ja poviem takú kacírskú myšlienku. Jaká je to rovnováha? Je to rovnováha nezmysluplnej bytosti zvanej Homo sapiens, nezmysluplného systému, ktorý vychováva nezmysluplné bytosti, alebo väčšine ľudí vyhovuje, že zodpovednosť za nich prevzal niekto iný. Ja nemám zodpovednosť za svet, v ktorom žijem. Ani za vzťah k prírode. Pretože to majú tí politici, to má riaditeľ, to má šéf, to má ten. Ale ja nie. A tu si položíme tú záverečnú otázku. Ak nepopierame, že smerovanie k rovnováhe v makrokozme, v mikrokozme, vyrovnávaní bielej a čiernej hmoty, ak je 80% vo vesmíre čiernej hmoty a energií a iba 20% bielej, znamená to, že tá čierna má iné parametre ako tá biela. Ale rovnováha je. Čo z toho vyplýva pre človeka? Nemali by sme sa zamyslieť sami nad sebou, nad svojim jednaním, nad tým, že sme porušili tú rovnováhu medzi závisťou, zlobou, chtivosťou, láskou, súcitom, solidaritou. A nemali by sme sa pokúsiť vrátiť k obnoveniu rovnováhy? Ja sa skláňam nad výskumami u pyramíd. Ale môžu túto harmonizáciu vnútornej energie človeka urobiť pyramídy? Alebo by mal urobiť každý sám? Ak každý sám, potom sa nemusíme obávať toho, do čoho sa balíme. Ak povieme, že však to iný nech začnú, lebo ja som dokonalý, potom sa obávajú. Potom, aby som povedal otvorene, potom naozaj bude platiť, že pre tú Ameriku tu dlho nebude. Lebo ak doteraz Yellowstone
San Andreas, neomadridský zlom, vybuchli každý zvlášť a Amerika to uniesla. Ak sa teraz stane, že to exploduje naraz, tak naozaj bude platiť, že celá Severná Amerika bude pokrytá 10 metrami siernatého sopečného popola, mraky zakryjú oblohu, nebudete tu mať nukleárnu zimu, ale niečo iné. Záverečná poznámka, aby som dodržal termín. Roky sa zaoberám vzťahom a vývojom planéty a ľudskej civilizácie. Čím viac do toho vnikáte, chápete tri veci. To, čo sa učíme ako história, je zlomkom skutočnej histórie. To, čo vás učia vo vedách, je sekvenovaním poznatkov bez pochopenia architektúry súvislostí. To, čo by ste sa mali naučiť na škole, je odhaliť vzťahy a súvislosti v celkoch, ako fungujú. Nie jednotlivé sekvenčné informácie o javoch a podobne. A druhá vec, musíte celý život pracovať na sebe. Nestačí dostať glejt a povedať, ja som z Bridgetonovej ligy, takže Harvard, MIT, Caltech, hlavou zadnú. Nie. Máme strnúť v úcte nad zložitosťou univerza okolo nás, snažiť sa pochopiť tú zložitú architektúru univerza a uvedomiť si, že sme súčasťou univerza. Nie sme mimo. Nie sme jeho vládcovia, ale ani sluhovia. Sme samostatné entity, ktoré svojim jednaním môžu zmeniť chod udalostí, smerovať k rovnováhe, alebo pokiaľ prevládnu iné aspekty, tak to všetko môže ísť úplne k čertu. A zostáva posledná otázka. Naozaj posledná. Koľko času máme k dispozícii, aby sme sa zmenili? Zatiaľ to vyzerá tak, že nás má planéta plné zuby. Naozaj sa správame ako vírus, ktorý ohrozuje svojho hostiteľa. Zatiaľ naozaj platí, že vždycky sa to rozhodlo tak, že ten hostiteľ sa nasral na ten vírus a vyhladil ho. Ak máte predstavu, že jedine človek je inteligentný tvor na planéte, zoberte si posledné výskumy etológov a zložitá sociálna štruktúra vorvaňov alebo morských bieluch, používanie jazyka, nárečí, mien, prezývok, komunikácie medzi morskými tvormi. Majú všetko to, čo my nazývame aspektom civilizácie, alebo sa aj učia, akorát jedno nemajú. Nedevastujú prostredie, v ktorom žijú. Skutočnosť, že vrany a krkavce si používajú nástroje a správajú sa inteligentne a odovzdávajú si získané vedomosti, už ani nespomína. Znamená to teda, že človek je vrcholom evolučného reťazca? Alebo je len jedným z vrcholov reťazca? A prosím vás, nezabudnite, prírode nezáleží na rozsahu obetí. Pri hľadaní novej rovnováhy kľudne obetuje 7 miliárd. Pokiaľ sa obnovená rovnováha má znova stať cieľom. A to vedeli civilizácie pred nami, ale nie vždy to urobili. Takže zmizli z povrchu planéty a nemusí to byť len aztécka, májska, olmécka, totonakská, mixtécka kultúra, kultúra Mohendžodárov a tak ďalej. Ale boli to aj ďalšie civilizácie, o ktorých sa zatiaľ v oficiálnej učebnici aj nedočítate. Aj tie, ktoré postavili tie pyramídy. A malo by to byť pre nás varovanie. A končím s tým, že ak si niekto myslí, že za vás ten robot Facebook a Twitter vyriešia vaše problémy, skláňam sa pred vašou hlúposťou. Ak počítate s tým, že sú to len barličky, ktorými môžeme zmeniť obraz spoločnosti, skláňam sa pred vami s úctou. Ďakujem za pozornosť a prajem krásny deň.